Nedeľník z politickej diskusie Na telo Romana Martišku. Lacová prekonala Lacovú. Podpredseda parlamentu Tibor Gašpar, Smer sociálna demokracia a predseda KDH Milan Majerský súperili okrem seba o čas aj s moderátorkou. Stihli politici niečo povedať? Moderátorka Karolína Lacová sa po minulotýždňovej diskusii Na telo stala terčom kritiky za skákanie do reči. Europoslanec Erik Kaliňák Lacovej dokonca venoval zlatú medailu za disciplínu v skoku do reči. V 1. novembrovú nedeľu bol rekord prekonaný. Lacová dokázala, že skočiť do reči vie aj sama sebe. Naviac nám nezostal čas, povedala moderátorka Lacová v závere diskusnej relácie, v ktorej akosi čas nezostával na nič od jej začiatku. Je dobré, že v tomto máte rovnaký názor, odvetila moderátorka na kritiku oboch hostí, že im skáče do reči. Pochopila Lacová, že úloha moderátorky nie je úlohou v muzikáli Kleopatra a slová piesne Teď kráľovnou sem ja sa jej ako moderátorky netýkajú? Divák, potenciálny budúci volič v nasledujúcich voľbách je, teda mal by byť, zvedavý na názor jej hostí. Čína, EŠTB, manželka, zdravotníctvo a šéf parlamentu. Za 45 minút sa dá stihnúť neskutočne veľa. Otázkou pri relácii Na telo začína byť, či nie je lepšie nedeľné zdriemnutie si namiesto estrády s politikmi vo vedľajších úlohách. Majerský stihol skritizovať vládu za dohodu s Andrejom Babišom o jeho spolupráci s EŠTB, aby v zápätí od Gašpara zistil, či premiér Robert Fico v Číne vybavil, aby jeho manželka nebola na sankčnom zozname krajiny, ktorá podľa neho na Slovensko infiltruje svojich policajtov. My sme tu mali vrátenú EŠTB dobu v roku 2020 až 2023. Kde bolo KDH? Konfrontoval Gašpar súpera, čo prvá a posledná možnosť reakcie bez zasiahnutia moderátorky. Zdravotníctvo v kríze trápi predsedu KDH natoľko, že aj on ju po vzore progresívcov určil za premiérsku tému? Gašpar, ktorý povedal o vydieraní zo strany zdravotníkov, pobúril nielen jeho, ale premotivovanú Lacovú, pričom obaja zabudli na nutnosť konsolidácie. Prečo majú pacienti platiť viac a lekári nie? Majerského reakcia znela, že odídu zo Slovenska. A kam sa podeje všetkých 3000? Kto si po obede zdriemol, nemusí ľutovať. Majerský hájil manželku na sankčnom zozname Číny. Gašpar nedokončil jednu vetu a Lacová prekonala samú seba.